Priatelia, práve som počul, čo povedal na Orbána veľký kamoš opozície Gauner Zelenský, lebo inak ako Gaunera sa takéhoto človeka ani nedá nazvať. Že vraj keď Orbán bude blokovať 90 miliard, tak na neho pošle jeho chlapcov, aby mu to v jeho reči vysvetlili. Що одна особа в Євросоюзі не буде блокувати 90 мільярдів або перший транш 90 мільярдів і у українських воїнів буде зброя. Інакше дамо адресу цієї особи нашим Збройним силам, хлопцям нашим, нехай вони йому дзвонять і з ним спілкуються своєю мовою. Takže počujte správne, pošle za ním chlapcov. Takto sa môže správať akorát tak mafián alebo drogový díler, ktorý svoje problémy rieši cez hrubokrkých, aby odstranil ľudí, ktorí mu prekážajú v biznise. A takýto ukrajinský Gauner, ktorý nechá bombardovať ropovody, nechá ničiť potrubia, alebo sa vyhráža členom Európskej únie, že keď mu nedajú peniaze, tak na nich pošle chlapcov sa hrabe za členom Európskej únie akože na čo? Aby sa vyhrážal členom Európskej únie, že keď mu dajú napríklad za úlohu zbaviť sa korupcie, alebo nezabíjať ľudí, ktorých reč je ruština, alebo keď mu príde účet z Bruselu, čo je Európskej únii dlžný, spraví akože čo? Pošle do Bruselu svojich chlapcov, aby im to vysvetlili, kto je v Európe pánom? Čo na to taká von der Leyenová, Čaputová, Šimečka, Korčok, Ódor alebo Naď? Toto je akože pre vás v porádečku? Čo vám tento grázel ešte musí povedať alebo urobiť, aby ste pochopili, že mu nikdy, ale naozaj nikdy nešlo o mier, ale čisto len o peniaze? Ako musí byť človek naivný a sprostý, keď nedokáže pochopiť tento evidentný charakter grázla, ktorý sa hrá na veľkého mafiána Európy? Priatelia, ak má Európska únia prijať Ukrajinu medzi členské štáty, tak to môže každý členský štát zbaliť, aby sa tak vyhol ukrajinskej mafii a náckom, ktorí budú v Európskej únii bez obmedzenia robiť to, čo sa im zachce a čo im ide najlepšie. Čiže vyhrážať sa, ničiť, ojebávať a hlavne kradnúť. Ukrajina nikdy v Európskej únii.